Zdravím vás, vítam vás. Máme za sebou prvé dva lekcie. Jasne viem na základe aj vašich otázok, že tam je strašne veľa tých technik. Veľmi pekne vás chcem poprosiť, aby ste si vybrali a aby ste zvolili vlastné tempo, ako začnete cvičiť, nacvičovať jednotlivé techniky. Tie techniky, ktoré vám nesedia, jednoducho vyhoďte. Môžete to kľudne rozdeliť aj na 10 tréningových jednotiek. Dôležité, aby ste sa tomu venovali, aby ste každý cvik minimálne 5, 10 krát, 20 krát, 100 krát opakovali. Čo sa týka kobukravu, ste sa ma pýtali, čo to je. Kobukrav to je slovné spojenie. Kobu to je kobután. Toto je veľmi zaujímavá vec, o tom budeme rozprávať zajtra. Takže to štvrté video bude o tom, že ako môžeme použiť kobuta. A kráv to je kráv maga. To je izraelské tzv. Pouličný boj, žiadne bojové umenie, to je pouličný boj, to je tvrdá sebaobrana. To sme spojili a takže naše techniky sú jednak z kráv magy a jednak tzv. Úspešné techniky prežitia. Teraz toto video bude kratšie. Toto video bude vlastne modelové situácie. Vám ukážeme, ako vás, ako šoféra môžu napadnúť v aute. Tam je strašne málo tých situácií. Čo sa týka modelov, je dokopy 9. To znamená, že ak šoféry sa naučia tých 9 modelov, že ako ich môžu napadnúť, keď práve otvorí auto, alebo vedľa sedí zákazník taxikárovi a dá sem nôž, tak tam je to, všetky variácie tam nemáme a jasne, to je len 2D, to je len ukážka. Ale verte mi, že to je veľmi dôležité a preto je novinkou kobukrav, že my robíme výhradne tie techniky, ktoré sa treba naučiť, čo sa týka daného povolania. Celkom iné techniky sa má naučiť poštový doručovateľ, celkom iné modelové situácie sú, čo sa týka čašníkov, zdravotný personál. A aby ste to videli a vedeli, tak potom v budúcnosti, ak budete mať záujem, tak vám ukážeme úryvky z týchto školení. Takže toľko, želám vám veľa úspechov, prajem vám príjemný tréning.